Ahoj, ja som Patrik, prezývajú ma Molky a toto je môj mileniálsky manifest 34-ročného človeka, ktorý sa snaží ujsť možno, alebo skôr vyjadriť svoj vnútorný svet, ktorý má ako kreatívec. Som proste iný ako ostatní a takých iných ľudí verím tomu viacej. No a len tak ich nenájdem na ulici, tak možno toto bude tá cesta, ako sa spolu stretneme. A pôjdeme spolu grilovať, pôjdeme spolu do parku a budeme si spolu spievať. Ja budem zdieľať songy, ktoré tvorím, ktoré sú primárne v slovenčine a v češtine, ale v slovenčine, ako sú hrdý Slovák. A má to byť veľmi dobrý vibe, má to vás to baviť a tak. Do toho nejaké trápne skeče, my kreatívci nie sme vždy vštipní, sme občas trápni a tak je to v pohode. Takže budem rád za vašu podporu, za followy, za lajky, za vašu autentickú energiu a krásu a integritu a humor a vtipy a hejty, z ktorých sa budem akurát tak smiať možno. A možno si poplať, že... A tak. Takže dajte followy, dajte lajky, pozrite sa. Ja sa na nič nebudem hrať, nejde mi o prachy, iba že by hej, ale nie. Ide mi o to nájsť si dobrú komunitu a že v 40-ke proste budem mať takú svoju partu nových kamošov, ktorých som stretol pri ohníku a pri pive a spievali sme spolu a tak budeme spievať až do dôchodku a to by mi robilo radosť. To je moja tajná predstava. Zároveň hudba je môj záložný plán. Teraz ma nekopírujte, ale prezradím vám ho. Ten záložný plán je, že ak by mi niečo nevyšlo, ak by mi vyhorel barák, nedaj Bože, alebo ak by som prišiel o svoju super geniálnu prácu, ktorú mám veľmi rád, tak by som zobral gitaru a išiel by som na ulicu s klobúkom. Ale vtedy ma už tí ľudia musia poznať, ne? Takže si chystám svoje záložné dvierka. Priatelia, pridajte sa, followujte, nápady mi dávajte, komenty, lajkujte a buďte súčasťou tohto Molky sveta krásneho. Ďakujem a všetkých mám rád.